Tak, vítajte pri mojom druhom podcaste. Dnes teda budeme sledovať, dnes budeme teda sa pozrieme na zápas Slovensko-Nemecko a pozrieme si aj semifinálové dvojčky. Takže my teda môžeme ísť aj na to, a kto nevie, tak teda my budeme robiť každý deň podcast až do 22. januára, čo je teda záverečný ceremoniál, a tu aj ten deň budeme robiť teda podcast. Skoro každý deň robíme podcast a konkrétne bude 5 alebo 4. Takže tak. My ideme teda už začať a začneme teda zápasom Slovensko-Nemecko, ktorý sa odohrával ešte včera, bol to štvrťfinále, takže teda včera bol 18.2. október, aby ste mali informácie. Takže ako som hovoril, máme tu zápas Slovensko, Nemecko. Vyhrali sme teda 6-2, čo určite nikto nečakal. Je to niečo neuveriteľné a my sme za to tiež neuveriteľne radi. Poďme sa teda pozrieť 6-2, niečo neuveriteľná výhra a ja si myslím, že tak je to neuveriteľné. Nikto si podľa mňa myslel, že takto skončí ten zápas, že vyhráme 6-2 a bude to normálne pecka a pôjdeme do semifinále. Nikto si to nemyslel, že to bude mať takto jednoduché, že si napraskáme tam 6 gólov a pôjdeme tak a bum, a Nemci si môžu povedať kufre do Nemecka a tak nikto to nečakal. Fakt. A takže toto myslím, že to fakt, že to bude vyrovnaný zápas, ale toto vyrovnaný zápas určite nebol. Pozrime sa tam na góly, legenda hneď, 2 minúty dokonca, prvej tretiny. Prvá tretina, vidíme, že hneď tam bol fakt vidieť ten dobrý hokej, tam prvej tretine fakt bolo vidieť, že my vedieme, že my hráme, že v prvej tretine to bolo vidieť. Druhá tretina perfektne, Kellen, Okuriar, boli sme neuveriteľní a proste úplne sme Nemcov viedli. Nemci absolútne nemali ani poľačia, čo to my robíme. Proste my sme hrali normálne perfektný, nie že dobrý, my sme hrali perfektný hokej. Dvorský, mi sa zdá, že druhý gól, perfektne, hlavaj, toto bolo podrazenie, tak Regenda, perfektný druhý gól, perfektná Regenda, konečne si konečne dal prvý gól v tomto zápase, na začiatku on dal prvý gól v tomto zápase, aj prvý gól na celej olympiáde. A Tatar, perfektné do prázdnej bránky, čo vám poviem. Toto je spolupráca tímu a to sme, tam bola, ale toto nám niektorí verili, ale skôr asi verili tomu Nemecku, ale fakt, že to bolo veľmi, aj tie štatistiky, čo aj tie kurzy sú vyrovnané, aj ľudia typovali, že sú to vyrovnané, že to bude vyrovnaný zápas, ale tento výsledok, na ktorý sa práve pozeráte, toto nie je vyrovnaný zápas. Toto je zápas, ktorý proste ty ovládaš, ktorý ty naviguješ supera. Toto je zápas, ktorý fakt, že ty vieš hrať zápas. Zápas je úplne, že máš to pod kontrolou. Celé. Úplne, že všetko to máš pod kontrolou. Všetkých hráčov, všetkých brankárov máš pod kontrolou. Proste všetko. No a takže takto nejako, no. A my si teda poďme ešte zhrnúť semifinálové dvojčky. Ako hovorím, teda Švédsko, tak pripomeniem, že USA vyhralo na Švédskom 2-1 po predĺžení. Bol to celkom zaujímavý zápas, pretože bol to z jednej strany na druhú a fakt, že to bol rýchly hokej, môžeme povedať, a
bol to zaujímavý zápas a no a teda máme supera v semifinále, teda USA. Podľa mňa Švédsko by nebolo. Švédsko by nás dalo. Takže USA nehovorím, že nám máme šancu. Ale možno, že ale máme takú maličku, pretože na majstrovstvách sveta 2024 ich porazili aj na olympiáde zimnej asi minulý rok. 2026 sme ich porazili. Takže tak no. Myslím si, že takú možno, že malú šancičku tam máme a ideme sa na to pozrieť. Takže teda my už teda máme pred sebou zápas USA Slovensko. Čo od tohto zápasu čakať? Vieme, že USA je rýchly super. Dovolím si povedať, že ten by mohol poraziť aj Kanadu. Ako neviem, ale USA za mňa je extrémne rýchly a dobrý super. A teraz to môžeme hovoriť, či máme vlastne šancu, ale ja si myslím, že máme, pretože Slovensko je tým, ktorý proste bojuje. Všetky 4 zápasy, čo sme tu zatiaľ sledovali, boli dobré. Aj Slovensko-Švédsko bolo dobré. Proste všetky zápasy dávali zmysel, všetky zápasy čumeli na nás, že ako to my hráme ten hokej, to nie sme my. A proste máme tu USA a teraz zostáva otázkou, či aj teraz nám budú takto veriť. Ale mohli, pretože máme tam podľa mňa šancu, ale nemusíme sa baviť o favoritovi a poďme sa pozrieť. Ukazuje niečo, ale aj na Slovensko, ale fakt, bavme sa o favoritovi, že ktorý je fakt, že jednoznačné USA, ale hovoríme, že to Slovensko nie je slabé, vôbec nie je slabé a fakt, že vie prekvapiť. Takže proste neviem, čo tu má, ešte zostavo není, hej, no, zostavo si môžete pozrieť zajtra. Takže tak, no neviem, zajtra je teda 22. áno. Takže tak, neviem. A teda, ešte sa teda takto divákom ospravedlňujem, že ja som tam písal, že teda zápas má byť o 19, že teda vyjde to o 18. až po 19. Sorry, toto vyjde cca tak o 8. až do pol 9. Však vy sami budete vidieť. Sorry ľudia, hej, ospravedlňujem sa. Jo, a takže tak, no. A proste to nemôžeme hovoriť, že do finále pôjdeme. Nemôžeme hovoriť. Skôr o USA sa môže hovoriť. Ale hovoríme, že vy sme všetkých 4 zápasov prekvapili a možno, že prekvapíme aj teraz. Neviem. Možno, že fakt, ale uvidíme. No. Budeme veriť a budeme dúfať, ale takže USA. Dobre, budeme reči, že sme dostali Kanadu, hej, ale no, uvidíme. A teraz poďme teda práve na zápas Kanada, Fínsko, presne tak. Poďme na zápas Kanada, Fínsko, čo nás bude dosť zaujímať. No a nezabudnite zajtra sledovať, no nebudem hovoriť zajtra, budem hovoriť 22. lebo zajtra je 22. hej. Takže nezabudnite sledovať 22. zápas o 16:30 Kanada, Fínsko. Nezabudnite tento zápas sledovať a teda bude to zaujímavé. Takže samozrejme vieme, že rozhodne
rozhodne teda tieto dve semifinále dvojičky rozhodnú, kto bude do finále a môžeme si to poistiť, že tá Kanada bude fakt, že v tom finále. Môžeme si to tak trocha poistiť. Ale aj Fínsko prekvapilo v finále proti Švajčiarsku, čo prehrávalo 2-0 a vyhralo napokon pretože im 2, čiže aj Fínsko vie prekvapiť, ale tá Kanada proste, tá nie, že vie prekvapiť, tá je favorit. A ukazuje to na Kanadu, ale to aj na Fínsko. No a neviem, ale ako ešte si môžete takto pozrieť a neviem, ja už čo mám k tomuto ešte dodať. Hovorím, že Kanada, Fínsko, bude to zaujímavý zápas, možno, že aj Kanada bude mať výhodu, ale Fínsko fakt, že môže zabojovať. Fínsko bude nemá žiadnu výhodu, ale môže zabojovať a ak sa mu to podarí, tak perfektne, ale a také perfektne, pretože ak nebude to až také zaujímavé finále, alebo ak postupujeme byť, tak proste bude to odveta, ale bude to celkom aj ťažký zápas pre nás. A potom ešte, ak to bude tak to asi USA vyhrá, no. Ale, no, ak porazí Fínsko Kanadu, tak neviem, prečo by nemohol poraziť USA. Takže tak. No. Takže nezabudnite 22. o 16:40 sledovať a samozrejme nezabudnite sledovať Slovensko. Nezabudnite sledovať Slovensko USA 22. o 21:10. Takže tak, toto bolo z druhého podcastu všetko. No a v ďalšom podcaste bude téma o semifinálových výsledkoch a budeme sa baviť aj o finále. Či to bude už Kanada USA, alebo Slovensko Kanada, alebo Slovensko Fínsko, alebo Kanada USA, alebo tak. Budeme sa o tom baviť v ďalšom podcaste číslo 3. Takže čaute ľudia a vidíme sa na budúce. Ahojte.